Keď tebe je smutno za letom, tak nesmuť. Môžeš sa vrhnúť na plážové frisbee, ktoré ti bude leto a palmy pripomínať aj v tomto parádnom nečase. Ak ti navyše pri športe vadia spotení spoluhráči, frisbee je pre teba ideálne. Je to totiž nekontaktný šport. Palmy, piesok, drinky, pohoda, množstvo zábavy. Aj tak by sa dal charakterizovať prvý ročník halového turnaje vo frisbee. Tento nový šport len nedávno prenikol na Slovensko a pri pohľade na takúto príjemnú atmosféru nečudo, že si získava stále nových priaznivcov. Je to veľmi férová hra na veľmi vysokej úrovni, vyžaduje to veľa kondičnej prípravy, veľa odhodlania a je to hlavne aj popri tom veľká sranda. Takže vlastne Ultimate Frisbee vzniklo ako kombináciou rôznych hier ako basketbal, americký futbal, takže zobrali si aj z iných tých pravidel ponaučenie. Základnou myšlienkou vlastne dostať disk do superovej zóny bez toho, aby spadol na zem, s takým obmedzením, že vlastne človek nesmie s tým diskom utekať. To znamená, že ako náhle človek chytí, sa musí zastaviť a prihľadať o svojmu spoluhráčovi. Tie pravidlá vznikli postupne, vlastne v roku 68 spísala vlastne High School University v Kolumbii prvé také pravidlá, ktoré sa postupom čase vylepšovali. S tým, že je kladený dôraz na to, že tie pravidlá sú ako keby manuál, takže v Ultimate Frisbee nie sú žiadne postihy, ako sú v iných športoch, ako trestné minúty, penalty, nič také nepoznáme, vlastne je kladený dôraz na tú fair play. Frisbee je absolútne voľný šport. Môžete si určiť vlastné pravidlá, koľko hráčov bude hrať, aké bude vekové zastúpenie, či budú týmy zmiešané, koľko času je povolené držať tanier v ruke, ale dôležité je jedno, čo najdlhšie si udržať tanier a preniknúť na súperovú stranu. Dôležité je už spomínané fair play. Na frisbee je okrem iného mimoriadne sympatické aj to, že je úplne jedno kedy a ako s ním začnete. Tak keď sa niekto chce dať na frisbee, tak prvom rade treba začať hádať s tanierom, osvojiť si tú základnú techniku, to znamená chytanie, hádzanie a behanie. No a potom už na ňom, či sa pridá k nejakému klubu, alebo si vytvorí vlastný, či začne chodiť po súťažiach, či to bude hrávať len na lúke s kamarátmi ako zábavu, tak je to vyslovene na tom človeku samotnom. Hrávam už rok a neviem, tak ma to zaujalo, som to videl, sme to hrávali v táboroch a tak a ma to zaujalo. A akože najčastejšie to hrávam asi na trave, vonku a teraz v zime hrávame v hale a niekedy sú aj na piesku turnaje. Frisbee preto, lebo je to veľmi pekný šport, je to fair play a ono človek, keď sa pozerá na tých ľudí, tak oni sa aj tak dobre hýbu a nahovorili ma kamaráti viac menej, ale oni tak prišli skôr a ja som iba tak potom doinklinovala. A dobre sa to hrá aj vonku, ale tu si človek naozaj môže dovoliť na tom piesku hodiť sa. Ja sa normálne nehádžem, lebo sa bojím, že sa zrúbem. A ešte je to bezkontaktný šport, takže akože vôbec tam by nemalo hroziť nejaký úraz, ale tak stane sa. Tak mne na to nahovorili viac menej kamaráti, ktorí to hrali tiež na sústredkách a tak. A prišiel som prvýkrát na tréning a zistil som, že tam je super kolektív a že tá hra je strašná sranda. A tak som u toho zostal. Ak sa aj vy rozhodnete hrať frisbee, potrebujete 3 veci. V prvom rade dobrú náladu, samozrejme tanier, ktorý podlieha obyčajným zákonom fyziky. Čím je väčší, tým pomalšie letí, čo je výhodné pre začiatočníkov. V treťom rade potrebujete miesto na hranie. Môžete hrať prakticky kdekoľvek, kde je dostatok miesta a vhodný terén. Pri frisbee ste v príjemnom prostredí, ktoré vám aspoň na chvíľu nahradí letnú atmosféru. Toto je vlastne prvý ročník, to sa podstate historicky na Slovensku, pieskového turnaja v hale, to ešte nebolo, možno to je rarita v rámci Európy, je to veľmi zriedkavé, takže sme radi, že sme takto trochu popredu. No a dúfame, že sa to bude vyvíjať do budúcich ročníkov a dúfame, že to sa bude rozvíjať ďalej. No. Frisbee si určite získa kopec priaznivcov. Už len kvôli tomu, že sa pri ňom rozhýbete a zažijete množstvo zábavy.